Počuj, ináč nevieš, čo je tá retenčná nádrž? To je na zadržiavanie. Naprší nám na strechu, steče to sem, to na terasu a tuto to ide do tohto odtoku a to sa dostane dole do tej retenčnej nádrže. Wow, to je neuveriteľné. Je to tak? Aha, a to je tá rúra? Nie, to je iná rúra toto. Takže toto bude tá rúra. To je ona. Tuto tečie tá dažďová voda. No tak toto je vlastne rúra, ktorou tečí dažďová voda do strechy až sem. Až sem do tej retenčnej nádrže? Áno. Koľko máme tých retenčných nádrží? 4. A vedela si, že na tej terase ľudia môžu sedieť a pod nimi je v 2 retenčných nádržach 20 000 litrov vody? Nie. Wow. Studená! Toto je prvá voda, ktorú sa nám podarilo zachytiť a zajtra bude toľko vody, že to bude až potiaľ. A čo vlastne všetko tento projekt spôsobí? Zachytíme ročne možno nejakých 700 000 litrov vody, ktorá nemusí ísť do kanalizácie a tým pádom sa tuto tá Račianska nezaplaví, alebo ňou splachovať záchody. Dobrých vody sa všade veľa zmestí. No a čo toto počasie? To nevyzerá úplne najlepšie. Nevyzerá, teraz bude najväčší dážď za celú sezónu, ale my sme sa teda pripravili a ideme z neho čo najviac tej vody zachytiť, aby sme ho mohli používať a nech ide do kanála.